predstavujú. Staré divadlo Karola Spišáka v Nitre oživilo na svojej scéne mimoriadne obľúbený príbeh o dvoch mimoriadne šikovných a nezbedných dievčatkách, ktoré bývajú vo Zvolene a volajú sa Danka a Janka. Rozprávku napísala Mária Juríčková. Nezvádzala táto známa téma režiséra Kamila Žižku k experimentovaniu s textom a obsahom v príbehu o bodke a dvojbodke. Ja keď mám v rukách kvalitný text a viem, že má svoju energiu, ja do neho už nezasahujem. Alebo niekedy, keď ten prepis, tu som cítil, že má v sebe takú kvalitu, že už nemusím ja do neho vstupovať a nechcem ho rozbíjať, že tá Ďuričková už to tam je všetko, takže preto sme do toho nejako nevstupovali. I keď možno existuje nejaká možnosť, nejaká novotvarná alebo niečo, ale na to nebola ako keby energia, alebo skôr sme sa držali tej Ďuričkovej, že proste to tak nejako potiahnuť. Scenický priestor, na ktorom sa príbeh odohráva, je jednoduchý a zároveň kreatívny. Tam bolo všeličo. Najprv sme rozmýšľali o nejakých iba geometrických obrazcoch alebo niečom. Nebudem si, asi teraz si nespomínam na celú tú kontinuitu, ale s Máriou vlastne Žilikovou sme sedeli a rozmýšľali, čo by bolo také najbližšie deťom. A tak sme prišli k tomuto zošitu. Vlastne to je predškolský a prvá B. Ten zošit je vlastne taký materiál a predmet, ktorý má v sebe veľa vlastne ponúka aj v tom, že keď sa len zväčší, tak už je to vlastne také paravánové divadlo alebo také čosi. Takže postupne sme prišli k tomuto rôznymi fázami, ako keď sa hľadá pri divadle, že čo je asi najlepší priestor pre tú rozprávku. Aké by to bolo divadelné predstavenie pre deti, ak by v ňom chýbali bábky? Áno, sme sa rozhodli pre tie plošné bábky. Asi tiež je to také zjednodušenie trošku, aj kniha je plošná, tak vlastne z toho sme vychádzali k ploche a do priestoru sme moc nešli, lebo sme nemali priestorovú ako keby scenografiu, alebo tak nejako si to ladilo, tá plošná bábka s tým plošným vlastne scenografickým riešením toho zošita. Dve školáčky priam volajú potom, aby sa školákom predstavili nielen v divadelnom priestore, ale aby sa za nimi mohli vydať aj na zájazdové vystúpenia. Táto sa myslí v bábkových divadlách stále, lebo to je aj zmysel trošku ísť do takých miest, kde to bábkové divadlo nie je a nemôže byť. Takže určite aj dúfam, že aj pri reálnom svetle, že to aj v telocvični to by bolo. To je trošku taký luxus toho divadla, tieto svetlá, farby a všetko možné, ale vlastne to komediánstvo je také pouličné. A odtiaľ nejako to bábkové divadlo aj ide. Aj k nemu by malo smerovať, to znamená, potrebuje len herca, chuť, hej. Už nejaké podmienky, OK, sú dobré v istom štádiu a niekedy je. A to je dobré, že by to išlo vlastne do sveta, alebo teda do kraja slovenského. A tam by to nejako si zahrali takou jednoduchosťou väčšou, jak tu trošku špekulujeme. Kamil Žižka, okrem toho, že Danko a Janku pripravil režíne, je zároveň aj umeleckým šéfom Starého divadla. Aké miesto v repertoári divadla majú práve takéto rozprávky? Je to titul, lebo každý to pozná. Janka a Danka, to je veľmi výhodné pre divadlo a vedia ľudia už na čo idú. A je dobré mať niečo takéto v repertoári. Či už ste aj v Prahe v Bábkovom divadle, tam je tiež ľudia hovoria, keď dajú titul, tak ľudia proste na to idú, tak to je. A do nejakých neznámych polí alebo na nejakých, tak to sa ide trošku ťažšie, lebo to nie je ako keby overené. Ľudia trošku na tom fungujú, takže takéto miesto má v repertoári. A to je len taká pridaná hodnota, lebo to je naozaj dobrý text, dobrá rozprávka. Kto ti povie, dieťa, čo tá voda tají, prečo hribu skrýva v zelenkavej stají. Svojím spôsobom pri školákoch ostaneme aj naďalej, aj keď presnejšie označenie by malo byť pri študentoch, a to konkrétne tých, ktorí v minulom akademickom roku ako svoju absolventskú prácu v Akadémii umení Banská Bystrica naštudovali hru Frederika Garciu Lorku Krvavá svadba pod režijným a pedagogickým vedením Ľuboslava Majeru. Prečo ste sa rozhodli práve pre tento titul? V prvom rade nebolo to len moje rozhodnutie, je to rozhodnutie katedry, ako katedry herectva, tak aj katedry réžie. Proste tendenciou je vlastne robiť
predstavenia, bakalárske záverečné predstavenia alebo diplomové, magisterské predstavenia na textoch, ktoré sú v prvom rade dobrá dramatická literatúra. Krvavá svadba je jedným z najvýraznejších dramatických textov minulého storočia. Je príbehom lásky a krvnej pomsty, ako spôsobu riešenia konfliktov a problémov. Samozrejme, že bez toho, či je to juh, alebo je to sever to má len trošku iné manifestácie. Severania to majú tak isto vlastne zažité v sebe, len proste ich temperament a ich prejav, ich expresia na tieto témy je trošku iná. Ale myslím si, že sú to také všeobecné témy, od ktorých nemôže bežať ani Slovák a proste, dajme tomu, vražda z lásky je bežná aj v týchto krajoch. Takže netýka sa to len juhu a spôsobu možno pre nás necivilizovaného riešovania problémov, ale myslím si, že vendeta ako taká funguje samozrejme na juhu ako kulturologický fenomén, sociokulturologický a nemyslím si, že sa treba voľakým spôsobom s tým vyrovnávať, ale v každom prípade tu ide o širšiu tému. Ide o prakticky mumifikovanie toho zla, ktoré v človeku existuje ako jeden segment nášho bytia alebo našej bytosti, našich bytostí. V tom zmysle, že máme aj dobré, jemné, krásne stránky, ale máme aj tie čierňavy, ktoré v nás burcujú a nútia nás na nezmysly, ktorých sme schopní dopustiť sa, ale žiaľ Bohu, človek je taký, a keby nebol taký, tak by sme nemali o čom hrať predstavenia. Krvavá svadba mala v Akadémii umení Banská Bystrica premiéru pred rokom, presne 26. januára 2011. Ako náročnosť tejto témy pochopili študenti? Ja myslím, že veľmi najnormálnejšie a že presne tie zákutia, tie mraky, ktoré v nás existujú, oni veľmi pekne vedia rozlíšiť a nachádzať v sebe presne tie pocity, od ktorých sa my samozrejme ako civilizovaní ľudia chceme dištancovať, ale veľakrát sme nie schopní dištancovať sa. Proste vybuchneme, spravíme voľakú blbosť, sprostosť, ktorá nás potom mrzí síce, ale žiaľ Bohu, ten kríž musíme tú káru plnú bolesti voľakým spôsobom ťahať za sebou a ten kríž ťahať na svojich pleciach a odpikávať a učiť sa vlastne na vlastných chybách. Ale môj syn, je už len smutná ozvena za horami. A nebude ma už desiť ani flinta, ani nôž. Ale nie, Bože! Nebude to cintorín. Lôžko z hliny, posteľ, čo ich pritúli a bude kolísať ako v nebi. Katarzia krvavej svadby končí tragicky a vháňa slzy do očí. Tie dve matky, práve že v nich je ten zárodok toho dobra, že tá jedna z nich podá tej druhej sviečku a oplačú si tých svojich synov spoločne.